Dobrý deň, vítajte pri sledovaní relácie Slovník investora. Dnes sa budeme rozprávať o dôveryhodnosti v rámci investovania. No a viac o tejto téme nám povie náš pravidelný host a je ním Renata Domčeková z Proxenta Broker. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Dôveryhodnosť emitenta je veľmi dôležitá téma pri investovaní, pretože ide o naše peniaze. Jednou z vecí, ktoré teda investori riešia, je práve tá dôveryhodnosť. Na základe čoho sa to meria pri emitentovi, že je tá ten emitent dôveryhodný? Tak všeobecne môžeme povedať, že dôveryhodný je emitent vtedy, keď po preskúmaní všetkých dostupných informácií môžeme predpokladať, že bude schopný a samozrejme ochotný dostať svojim záväzkom voči investorom. Samozrejme pri investovaní je vždy riziko a nikdy si nemôžeme byť na 100% istý, ale čo je podstatné, je práve tá realistickosť alebo taký seriózny základ toho jeho biznis plánu, aby sme videli, že to, čo ide realizovať, má svoju hlavu a petu a ten výnos, ktorý ponúka, je tomuto primeraný. Takže dôveryhodný emitent má realistický biznis plán a čo je dôležité, má na neho aj dostatok zdrojov, aby ho mohol realizovať. Aké zdroje máte na mysli? Mám na mysli materiálne a nemateriálne zdroje. Tie materiálne, to sú samozrejme finančné prostriedky, ktoré sú dôležité, aby ten business plán mohol byť dotiahnutý do konca. A z tých nemateriálnych by som spomenula skúsenosti tej spoločnosti, odborný personál a všetko to, čo sa nedá vyjadriť peniazmi. Ak by sme sa teda pozreli na to očami investora, tak na aké informácie sa treba zamerať v prípade emitenta? Najprv je potrebné ujasniť si, že či ide o startup alebo už o existujúcu spoločnosť. Samozrejme, keď posudzujeme startup, tak alebo spoločnosť, ktorá iba teraz začína, tak môžeme vychádzať iba z jej budúcich plánov a z toho, či sa nám zdajú realistické a seriózne. A pokiaľ je to už existujúca spoločnosť, tak vtedy sa vieme oprieť okrem tých plánov do budúcna aj o aktuálny stav spoločnosti, prípadne o jej minulé výsledky. Spoločnosti, alebo teda schopnosť spoločnosti splácať svoje záväzky si investori často spájajú s tým, do akej miery je tá vlastne firma zadlžená. Je teda zlé, ak teda má spoločnosť v súčasnosti, ak teda chcem investovať dlhy? Má to svoje negatíva aj pozitíva. Všetko záleží od tej miery, pretože ak má spoločnosť požičané príliš veľa, alebo aj zároveň príliš nevýhodne, tak ju to samozrejme môže ohroziť a ohrozí to aj teda naše peniaze a samotný ten business plán. Na druhej strane je ale dobre, ak spoločnosť je natoľko dôveryhodná, že je niekto iný požičia, mám na mysli konkrétne finančné domy alebo banky, ak má spoločnosť dôveru banky, ktorá je požičia na realizáciu peniaze a tieto spolu s vlastnými peniazmi a peniazmi investorov zainvestuje do projektov, tak sa dá povedať, že to hovorí niečo o jej serióznosti alebo o jej zdraví. Takže všetko to záleží od toho, že či ten business plán ľudovo povedané zniesie takýto úver s takýmito podmienkami, s takouto výškou. A čo si všímať pri úrokov? Čo si všímať pri posudzovaní toho samotného business plánu? Je potrebné posúdiť ten celý širší kontext. Pokiaľ je možné, tak je dobre, keď investor dokáže aspoň v hrubých rysoch pochopiť, že čo sa ide diať a aký business plán ide spoločnosť realizovať. S tým, že ja by som sa pýtala napríklad, že či ide o samostatnú spoločnosť alebo spoločnosť podniká v rámci nejakej širšej skupiny alebo o to, že či budem investovať do nejakého konkrétneho projektu alebo či moje peniaze pôjdu do nejakého širšieho portfólia projektov a riziko bude diverzifikované. Takisto by ma zaujímal ten finančný mix, ktorý som už spomínala, že ako to bude financované, či sú tam len klientské peniaze alebo aj vlastné peniaze spoločnosti a prípadne bankové úvery, ktoré sú veľkou výhodou. Takže vždy je potrebné mať na mysli, že pri podnikaní a pri investovaní existuje vždy nejaký optimistický a nejaký katastrofický scenár a my sa vždy budeme pohybovať niekde na spektre medzi týmito dvoma extrémami. Takže je potrebné, aby sme rátali
so všetkými možnosťami, aké môžu v tomto konkrétnom projekte nastať. Hovorili sme o všetkých týchto aspektoch, ako to posudzovať, tú dôveryhodnosť a kde všetky tieto informácie vieme nájsť. Jednak emitenti, ktorí vydávajú cenné papiere, musia zverejňovať prospekt cenného papiera, pokiaľ ide o verejnú ponuku. Zákon prikazuje, aby emitent pri vydávaní cenného papiera zosumarizoval a zverejnil všetky potrebné informácie v predpísanom rozsahu a v predpísanej štruktúre v prospekte cenného papiera. Takže to je taký základný zdroj informácie, ale niektorí investori samozrejme sa chcú dozvedieť viac, chcú získavať ďalšie informácie. Tu odporúčam, aby to bolo z kvalitných dôveryhodných zdrojov, verejne dostupných, možno z nejakých zbierky listín alebo z katastra, zo stránky Národnej banky napríklad, alebo nejakých oficiálnych registrov dlžníkov a podobne. Ale najdôležitejšie je komunikovať priamo s tým emitentom. Ten je dobrým zdrojom informácií a pokiaľ je transparentný a pokiaľ je dôveryhodný, tak samozrejme je ochotný a ráta s tým, že poskytne tomu investorovi informácie v tom rozsahu, ktorý potrebuje na to, aby urobil kvalitné a kvalifikované investičné rozhodnutie. V tejto chvíli vám ďakujem za informácie. Pekný deň. No a rozhovor nájdete aj v archíve na našom webe teatri.com. Majte sa pekne a dovidenia.